Vymedzený čas, tak sa volá snímka, ktorá vypredáva kinosály aspoň prvé dni od premietania. Let me introduce my mother-in-law Clara, my wife Michelle and my daughter Sylvia. Justin Timberlake sa na striebornom plátne usídlil aj na Slovensku a celkom mu svedčí. Kto sa nevie na tohto pôvodne speváka vynadívať, rozhodne by mal snímku Vymedzený čas absolvovať. Justin exceluje na plátne skoro nepretržite a vyzerá viac ako dobre. Pánske oko zase poteší krásavica menom Amanda Seyfried, o ktorej očiach, perách, prsiach a nohách sa niektorým z našej partie aj snívalo. Vlastne všetci v snímke režiséra Andrew a Nicola vyzerajú dobre, pretože starnutie im končí v 25-ke. Od tohto momentu sú stále rovnakí. Tiež môžu žiť, koľko chcú, akurát k tomu potrebujú čas. A ten je drahý, pretože v ich svete funguje ako platidlo. Chceš kávu? Strhnú ti 2 dní. Chceš žiť v bohatej štvrti? Strhnú ti mesiac života. No a preto je dôležité si čas zarobiť. Ak nemáš na ruke niekoľko storočí na odčítanie k dispozícii, nič neznamenáš. A aby málo nebolo, čas ti môže niekto veľmi ľahko ukradnúť. I'm sorry to have to break up the party, Mr. Weiss. I just need a word with your friend. Vymedzený čas v origináli In Time ponúka skvelý nápad na spracovanie. Z relatívne dobre rozbehnutého príbehu sa ale občas vykluje zbývacia pasáž, pri ktorej si aj divák uvedomí, že čas je drahý a má chuť z kina odísť. Amanda Seyfried to však zachraňuje svojou krásou a spoločne s Justinom tvoria niečo ako Bonnie and Clyde na science fiction spôsob. Put enough time in the wrong hands, you upset the whole system. Let's hope so. If this works, we gotta get more. I can help you get all the time you want. You know what's coming to get you. Na akčný science fiction thriller Vymedzený čas si urobte čas 109 minút, prístupnosť od 12 rokov. His crime wasn't taking time, he was giving it away.